Dvojizbak? Máme. Na obrancov mieru v Prešove takýto krásny 53 m štvorcových prerobený dvojizbáčik s kompletným zariadením, čiže ak hľadáte nejaký štartovací byt, alebo ste malá alebo mladá rodinka s jedným deťatkom, tak toto je niečo úplne pre vás. Tak si to poďte s nami pozrieť. Kompletne zariadený, tak takýto bude tento byt aj vtedy, keď ho budeme odovzdávať novému majiteľovi. 53 m štvorcových, kompletná rekonštrukcia bytového jadra spolu s elektroinštaláciou, dispozične rozšírená kuchyňa tak, aby sa do nej zmestil aj jedálnický stôl. Ďalšou z výhod tohto bytu sú prakticky dva identicky veľké izby. Priestor na detský kútik v obývačke alebo priestor na detskú postielku v spálni, v tomto byte žiadny problém. Tento byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, ako si môžete všimnúť, tak aj dizajnovo je ladený do bielej farby, ktorá je doladená napríklad takýmito doplnkami ako toto zelené kresielko, kde uspokojíte svoje potreby oddychu. No proste sa tu môžete uspokojiť, alebo niekoho tu môžete uspokojiť napríklad. Byt sa nachádza na 8. poschodí bez susedov nad vašimi hlavami v lokalite, kde máte po ruke obchody, školy, škôlky, polikliniku, hneď za bytovým domom cyklochodník a ešte k tomu dostatok zelene s bezproblémovým parkovaním. Ak si teda myslíte, že v byte o výmere 53 m štvorcových nenájdete jedálenský stôl v kuchyni, tak ste na veľkom omyle a ešte k tomu máte dokonca aj veľmi príjemný výhľad. Ak sa vám teda tento byt páčil, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom pripravujeme všetky novinky, ktoré by vás mohli zaujímať.